Ako by si zhodnotil ty kondíciu ciev dnešnej populácie? Myslím si, že to nie je nič moc, keďže srdcovo-cievne a mozgovo-cievne ochorenia sú na prvom mieste. Ty si urobil neskutočne veľa tých meraní, tak čo eviduješ pri vekovej skupine 40+? Tak začneme tým, že malé deti a deti do 20-ky, do 30-ky, teda mládež do 30-ky, to je úplne v pohode. Ale od 40-ky tam už sa začína lámať, kam sa to bude uberať, či lepšie zlepšovanie alebo zhoršovanie, a my sme tí, ktorí rozhodujeme o tom, že ktorú cestu si zvolíme. Pri zhoršovaní, pokiaľ to ide rýchlo, tak samozrejme má to dopady na celé telo, na orgány, tkanivá. A čo by si doporučil ty, aby sa ľudia, ako by sa mali starať o svoje cievy? No, cievy, podľa toho, čo som povedal v prvej vete, sú číslo 1. Je potrebné sa o ne starať, samozrejme. A dá sa starať fotobiomoduláciou krvi. To je vlastne podpora mikrocirkulácie. Druhé opatrenie, ktoré je veľmi dôležité, hydratácia. Každý deň by mala byť správna, začínať už keď otvoríme oči. A ďalšie je teda zvládanie stresu, potom je to pohyb a strava a samozrejme kvalitný spánok. No a čo je najrýchlejšie? Čo by bolo také najrýchlejšie? Fotobiomodulácia funguje bleskovo, vydrží 5 hodín. Hydratácia je, myslím si, že na druhom mieste, alebo aj na prvom, treba sa hydratovať správne. A potom asi tretia je, že môžeme použiť techniku dýchania, že si ovplyvníme pomalými nádychmi a výdychmi svoj autonómny nervový systém a ukľudníme sa, čo samozrejme cieľom vždy pomáha. Ukľudniť sa a odstresovať sa vždy pomáha. A keby si mal vybrať len jednu jedinú cestu, tak ktorú by si vybral? Čo by to bolo? Tak hydratácia a laser. Kombinácia, hej? Čiže prístroj King Ray Light a hlavne dodržiavať pitný režim. Áno, náš prístroj King Ray Light. Dobre, tak ďakujem za zodpovedanie otázok. Prosím.